Vítajte pri ďalšej premiére relácie, ktorú pre vás pripravujeme veľmi radi a v rámci ktorej vás pravidelne informujeme o všetkom aktuálnom dianí v našej obci, ale aj v okolí. Dnes vás obrazom aj slovom prevedieme takými miestami, ako je Národný futbalový dom v Starej Pazove. Pozrieme sa do ateliéru, kde sa pomocou farieb a štetca tvoria krásne obrazy. Ukážeme vám pódium plné šikovných folklórnych tanečníkov a spevákov. Nakúkneme aj ku poľnohospodárom na polia, kde sa pred pár dňami vo veľkom lámala kukurica. A v rámci hradu Prepevného kolegyňa Zdenka Kožíková zavítala do Slankamenských vinohradov. Na úvod vám prezradíme informatívne iba toľko a všetky detaily už o chvíľku. Počas víkendu sa v Starej Pazove v priestoroch Národného futbalového domu konalo zdravotnícke sympózium s názvom Prevenciou k spokojnosti, na ktorom sa okrem iných zúčastnili aj hostia zo Slovenska. Toto podujatie organizoval Dom zdravia dr. Jovan Jovanovič Zmaj. Sympózium otvorila riaditeľka Staropazovského domu zdravia doktorka Snežana Tabakovičová. Na slávnostnom otváraní bol prítomný aj Igor Vencel, zástupca veľvyslankyne Slovenskej republiky v Belehrade a Libuška Lakatošová, predsedníčka Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny. Sympózium bolo akreditované zo strany Zdravotníckej rady Srbska a zúčastnili sa na ňom lekári, farmaceuti, biochemici, stomatológovia a všetci zdravotnícki technici. Slovensko zastupovali okrem iných Milan Laurenčík, podpredseda Žilinského samosprávneho kraja a poslanec Národnej rady Slovenskej republiky, aj Matúš Krajčík, starosta obce Belá. Spolupráca našej obce Belá a obštiny Stará Pazova trvá zhruba 4 roky a počas tejto spolupráce sme rozbehli viacero projektov, rôznych výmenných družieb, kedy srbské a slovenské folklórne súbory boli a vystupovali u nás. Taktiež napríklad dôchodcovia a penzisti od nás prišli pozrieť penzistov a dôchodcov Starej Pazovy, alebo teda do Starej Pazovej. Momentálne rozbiehame projekty a rozširujeme ich aj na úrovne žúb alebo vyšších územných celkov, čoho dôkazom je aj naša účasť práve na tomto sympóziu, a to sa hlavne z toho dôvodu, že priniesli sme riaditeľku odboru zdravotníctva Žilinského samosprávneho kraja. Najväčším problémom je odliv doktorov zo Slovenska. Z tohto dôvodu vznikajú aj rôzne programy na prilákanie lekárov aj z iných krajín a samozrejme udržanie lekárov našich, aby ostávali na Slovensku, aby boli motivovaní a rozvíjali tak túto oblasť práve u nás. Ako sa riadi zdravotná politika v Slovenskej republike, respektíve aspoň v Žilinskom samosprávnom kraji, ktorý má okolo 700 tisíc obyvateľov, to na sympózium prišla prezentovať Silvia Pekarčíková, riaditeľka odboru zdravotníctva Žilinského kraja. Aj v našom regióne dbáme o to, aby sme mali zdravý región a určite aj na prevenciu, ktorú máme v rámci Slovenska ako najvyššiu. Takže prevencia je pre nás veľmi dôležitá. Momentálne na Slovensku ako celom vstupujeme do národného programu prevencie, takže skutočne dbáme o naše zdravie obyvateľstva ako prioritná úloha v štáte. V umeleckej časti programu na sympóziu vystúpili členovia mestského chóru Stará Pazova pod vedením Radmily Andrejevičovej a tamburážsky orchester pod vedením Ľubinka Laziča. Kolegyňa Zdenka Kožíková sa vo Vojke na kolónii s názvom Cosmic Art Ľubiša Mariť stretla so zaujímavým maliarom, ktorý sa venuje tzv. Naivnému umeniu a jeho obrazy sú naozaj veľmi pekné. Maliar porozpráva aj príhodu o tom, že ako 9-ročný nakreslil na múr portrét a nakreslil ho tak verne, že každý v tom portréte spoznal istého suseda. Maliar je vlastne aj spisovateľom, pretože mu vyšli už dve knihy. A ako sa umelec volá? Iste ste už o ňom počuli, Pavel Povolný Juhás. Na výtvarnej kolónii Cosmic Art Ľubiša Marič vo Vojke stretáme aj Pavla Juhása Povolného, ktorý prichádza z Padiny. A v tejto chvíli je to vlastne najstarší účastník tejto kolónie, ale zároveň aj jediný účastník tohto umeleckého kamaráčenia, ktorý sa zaoberá naivným maliarstvom. Dobrý deň, vítajte teda vo Vojke, alebo my medzi vami v tejto pracovnej atmosfére. Ako sa vám tu darí? Dobrý deň. Som tu už druhý raz. To je odhovor, ako sa mi darí. Keby sa prvý raz nedarilo dobre, aj keby voľačo nebolo v poriadku, tak by som druhý raz sem neprišiel.
Predpokladám, že známosti máte už tu, tak aj to je jeden z dôvodov, prečo ste prišli znovu. Áno, sú tu milí ľudia, pekne ma prijali. Oni väčšina kreslia ako akadémski maliari, či sa všetci akadémski, to neviem. Ale prijali ma veľmi pekne, vidím, chodia vidieť, obzerajú, ako kreslím, chvália a tak. Vy ste z Pažiny, ale hovoríte, že ste členom Združenia naivných malierov v Kovačici. No, to je galéria insitné umenia, kde sme 27 členovia. Do tej spoločnosti je veľmi ťažko zísť. To prijímajú nových členov každých pár rokov a to potom, aj keď mňa prijímali pred 6 alebo 7 rokami, boli 5 kustusi, tí, čo oceňujú, aj to nezávislí ni z týchto terénov. Čo vy vlastne to maľujete? Čo je také dominantné vlastne na vašich obrazoch? Ja som rôzne témy maľoval, je to jedno 6, 7 ako záchvat toho maľovania, prišlo na rad Hrozno, víno, vinohrady, pivnice. A to ma vari najviac drží, už pár rokov to maľujem. To málo maľujú, ale onak nevravím nikto, ale veľmi málo, takže ako aj vidíte na mojich obrazách, je víno, vinohrady a tak. Čierny základ a teraz sa to bude ešte farbiť, alebo? No, to sa také obrazy som namaľoval, dom už je hotový, paprike nastiebanie na plote a večer. A čierny základ, ako je noc, osvietenvo. A dobre, no ten čierny základ nie všetko ružovo. Tak za to. A rekunak teraz majú dva také isté, čo na hantu. Sa to obrazy, ktorý je môžem takýto obraz namaľovať za jeden deň. Pokým taký je tie pivničke, aj vinohrady, aj to, to mi načím 3 dní namaľovať taký obraz. A toto je kolónia, ja som jeden deň pozdiel. Som bol v Čiernej hore a razom som sa stavil tu z Beľahradu, nešiel som ani domov. Tak to sa takie za tie 2 dni môžem namaľovať, takéto 2, čo tu nám. Povedala mi organizátorka, že vlastne obrazy za nami sú tie, ktoré vznikli v Čiernej hore. Kde ste to boli? No, som bol v Sutomore. Priateľa mám, aj rodáka z Padine, ktorý má tam dom. Tak som tam bol 4 raz. Naveky vraví, prídi, buď keľko chceš u nás a za to naháme dom obraz a tak. To je Sutomore. A keby ste mi ešte trošku viac povedali o sebe, kedy ste začali sa zaoberať maliarstvom, kedy ste objavili svoj talent? A neviem, to talent, ak sa to tak môže povedať. Prvý raz, keď som mal asi 8-9 rokov, tak prišiel jeden sused k nám, môj dedo mal takú dielňu a tu si voľačo vybavoval voľaké oprávke. A ja som ako chlapec na múr, kalený vápnom, ceruskou nakreslil toho suseda. Aj každý, kto poznal toho suseda, volali sa Báťa Ondriš Vrška, poznal, prepoznal aj to na múre. No, ak by to mohlo, že prvý raz, keď sa prejavilo to kreslenie vo mne, čo vy voláte talent. My vás čoskoro necháme, aby ste pracovali aj naďalej, no predtým vás ešte poprosím, aby ste mi povedali trochu viac práve o dvoch knihách, lebo vy ste aj autorom dvoch kníh, Prvé ulice a Malé a veľké posledice. No, prvá kniha je, ako vydatá bola, od Kuťa Dnevník, vlastne redakcia Hlas ľudu. V Novom Sade pomohli mi vydať to, čo to všetko ide. Vydať knihu, ja ako Edon Sedliak s 8-ročnou školou by som si to neporadil. A pomohol mi Janko Šimák, to ešte inak spomeniem, on bol tedy direktor Hlas ľudu. A
Tá kniha hovorí o ako prišli do Padine Slováci. Skade, ako prišli, prečo prišli, aj prvých 10 rokov, ako sa im tam darilo. To som pozbieral od starších ľudí v dedine, čo sa ešte spomínalo z kolena na koleno a ja som to pripisoval. Tak začal som to pripisovať, žiaľ Bohu, v Mostáre, keď som vojak bol, prvé pri Beleške. Tie a z tých príbeľaškov vzniklo poglavlie, čo by sa po slovensky poviedalo kapitola, a tak vznikla kniha. Aj dobre, lebo knihu ocenili ako literatúra fakta, vlastne dejiny. Ju ocenili, lebo veľa, veľa tých opísaných tam príbehov sa zhoduje s dejinami, ktoré sa zapísané, ako sa dosťahovali do Padine. No tak práči jednu rodinu, vlastne dve rodiny, ako sa pohli odtiaľ, voľa kde zo zvolenských vrškov, lebo v Zvolene naši si vyplatili pôdu, zem. Zvolenie ako úrad bol, ale nenašol som dedinku, skade prišli. A ten náš deda, 7 generáciou predo mňou, 7 kolenou predo mňou, čo prišiel sem, tak dostal od rodine čiastku oviec, majetku, a hnal tie ovce peši odtiaľ zo Slovenska. A na tej ceste sa strátil, potom hľadali v Maďarsku, tak stadená je prímenia Juhás. Tam tí vojáci, čo ich sprevádzali sem, 40 rodín, založiť dedinu, tak rozposlali do okolia ľudí z toho karavánu, aby sa dopýtovali lokálneho stanu ako obyvateľov. Maďarov Juhás, či videli pastiera. Stade nám, ale teraz sa mi narodil pravňúčok pred pár rokami, tak 10 kolenov na zadok máme to príjmenie Juhás. To je 10. koleno, môj pravňúčok. Druhá kniha vyšla v 2006 roku, o 10 rokov po prvej, a tá hovorí o týchto rokoch 90. a do bombardovania. Prati jedného chlapca, ktorého som upoznal v nemocnici, keď som bol operovaný, aj on bol operovaný, a on je ako uprchlík z Beglica zo Srebrenici. A igrom slučaja, alebo ako by sa to po slovensky povedalo, neviem, ja som v tej Srebrenici bol a aj on je odtiaľ, tak tu sme sa zblížili v bolnici, a potom vo mne vyprával, aj sme kontaktírali až do 21 roky, nemal od 13. Aj on sa snažil mi čo najviac povyprávať o sebe, o svojej rodine, ja som sa snažil čo najviac pripísať, aj z toho vznikla kniha, a popri tom chlapcovi som všetky tieto naše, ako by sa to poviedalo, trápenia cez 90. roky tu opísal. Infláciu a tie vojny, tie nepokoje, aj to všetko som tam do tej knihy dal. Knihu ocenili ako román zasnovan na istiny tej príči, na pravdivej rozprávky. Tak ocenili román. No, román tú knihu vydal Národná kniha v Belehrade, a žiadajú mi zás rukopise aj tak, ale rozpredala sa od sajma knihov, keď som dal rukopise, a do druhého sajma aj vyšla kniha, aj sa rozpredala. A bolo by na čím ísť za druhého vydania, pokým tá prvá kniha dožila 3 vydania už. Ďakujem veľmi pekne za tento rozhovor. Ja vám želám zdarnú prácu aj v pokračovaní. O vás sa píše, že vy ste sedliak, rozprávač, ilustrátor, maliar a spisovateľ. Človek, ktorý svoj voľný čas venoval umeniu. Je to tak? Tak. Lebo aj teraz toto robím ne vo voľnom čase. Ja robím, žijem z druhého, aj robím to. V prvom rade mi je to, z čoho žijem. To je číslo 1. A toto je ako číslo 2, to chcem.
Horúce leto sa už skončilo. Ak bude ešte pekne teplo, tak to je babie leto a ozaj sa už čas k tej jeseni blíži. Však pomaly sa blíži ku jeseni, to bol aj názov folklórneho dvojhodinového koncertu, ktorý sa konal v Selenči. Okrem domácich sa tam divákom predstavili aj naši zo Starej Pazovy. Koncert odsledovala Anna Zorňanová. Celovečerný koncert pod názvom Pomaly sa blíži k jeseni organizoval domáci kultúrno-umelecký spolok Jána Kolára v spolupráci s Komorným zborom Zvony a orchestríkom pod vedením doktora Juraja Súdiho. Domácim folkloristom sa na javisku pripojili hostia zo Starej Pazovy, členovia folklórneho súboru Klasy. Sme sa snažili, aby ten večerok nebol zdlhavý, ale to vyšlo až na 2 hodiny, ale vidím, že sa obecenstvo tešilo, že to nebolo také nudné, že sa vôbec obecenstvo nenudilo, ale že to jednoducho išlo. Preto sme aj vôbec nerečnili, že konferencia na tomto programe nebola, pretože si nemyslím, že je to potrebné. Potrebné je vlastne len ukázať, čo my to zachovávame a čo sme to pripravili. Staropazovčania sú početnejší, ale prišli len s jedným súborom. My sme sa predstavili hlavne všetci spolkári zo Selenče, ktorí tancujú, spievajú a chodia, sú členmi spolku. A verím, že je toto akože nejaká ďalšia motivácia, aby sme aj ďalšie súbory zo Starej Pazovy zavolali na selenčské javisko, lebo naozaj tento večerok vypadol super dobre. Medzi Slovenským kultúrno-umeleckým spolkom hrdinu Janka Čmelíka zo Starej Pazovy a kultúrno-umeleckým spolkom Jána Kolára zo Selenče vždy bola dobrá spolupráca. Mali takéto spoločné podujatia. Jeden period možno bolo trošku zátišie, ale sú tu mladí ľudia, ktorí sú ochotní stretávať sa, nacvičovať, tančiť, spievať a spraviť takúto spoločnú akciu na radosť všetkých nás. Tiež chcem povedať, že s veľkou radosťou prichádzame do Selenče, lebo Staropazovčania sa v roku 1770 práve zo Selenče veľká väčšina dosťahovala do Starej Pazovy. Tak viete, zo Selenčou máme osobitné vzťahy, nejako si to cítime aj ako svoju, lebo naši predkovia najprv sa nasťahovali tu. Folklórne súbory predviedli spevy a tance zo svojho prostredia a predstavili sa aj spevácke skupiny, orchestre a sóloví speváci. My sme samostatne vystupovali ako orchestrik na začiatku, keďže sme ako začali takým úvodom detsky, ale sme sprevádzali aj spevácku skupinu, aj spevákov kultúrno-umeleckého spolku, veľmi tesne pekne spolupracujeme s kultúrno-umeleckým spolkom. Vlastne to je všetko poprelinané, všetci sme vo všetkom. Opierame sa na vlastné selenské síly a je to dobre. Takže hrali sme sprievody aj spevácké skupine, aj solistom a aj to, čo ste počuli, že hrali, čo tančili na matrici, to všetko sme my hrali. A dokonca aj komorný zbor, bol kedy začínal pri kultúrno-umeleckom spolku, takže sme tu evokovali tie pamiatky, spomienky a zaspievali sme spolu s takým komorným orchestríkom aj 2 slovenské ľudové piesne. Ako sa snažíme, že by sme staropazovské tance, zvyky, spevy zachovali čo dlhšie, i keď folklórny súbor Klasy pestuje niečo iné, ale toto nám je, s týmto sme sa Selenči chceli predstaviť to, čo možno publiky bude najkrajšie vidieť z tohto okamihu aj tejto príležitosti.
pekna atmosfera dobra, a dobro se nam tančilo s njimi. Verim že aj divakom bolo potješenje. Na záver koncertu predsedníčka Staropazovského spolku Libuška Lakatošová pozvala Sedlenčanov, aby sa zúčastnili oslav 250 ročnice príchodu Slovákov do Starej Pazovy.
Iste ste už zaregistrovali, že okolo 50-člená výprava zo Starej Pazovy v stredu ráno odcestovala na Slovensko, konkrétne na severozápad Slovenska do miest Žilina a Belá. Dôvod je veľmi príjemný. Odišli tam prezentovať našu obec na podujatie, ktoré sa volá Dni Starej Pazovy. Na tento, tak povediac, pracovný výlet vycestovala aj kolegyňa Zdenka Kožíková, ktorá vám v ďalšom vysielaní našej relácie sprostredkuje pestrý obrazový materiál. Zatiaľ nám poslala len textové správy, v ktorých píše, že v úvode podujatia Dni Starej Pazovy ich vo štvrtok do poludnia prijala a privítala Erika Jurínová, predsednička Žilinského samosprávneho kraja, a ďalší program sa odohrával v Žiline na Mariánskom námestí. Tam program otvorili Barbara Birnerová, zástupkyňa primátora mesta Žilina, ďalej Goran Jovič, predseda zhromaždenia obce Stará Pazova, a Libuška Lakatošová, predsedníčka Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny. V programe sa so slovenskými tancami a piesňami predstavili členovia folklórneho súboru Klasy spolku Hrdinu Janka Čmelíka, srbskú ľudovú tradíciu predviedli členovia spolku Branka Radičeviča a prítomným zaspieval aj operný spevák Boris Babík. Svoje ručné práce a gastronómiu prezentovali Združenia žien Pazovského spolku, Združenia z Golubiniec a Nových Bánoviec. Prítomní mohli ochutnať napríklad tradičné slovenské nadlacky a srbské plieskavice. V piatok podobný kultúrno-umelecký program pokračoval v mestečku Belá. My sa tešíme na návrat kolegyne a na jej príspevky, v ktorých nám prinesie detailnejší pohľad na výnimočné podujatie Dni Starej Pazovy. Na Slovensku v mestách Žilina a Belá vo štvrtok a piatok odprezentovali obec Stará Pazova naši spoluobčania a náš kraj prezentovali veľmi pekne v dobrom svetle. Svedčí o tom aj príspevok žilinskej televízie Severka. Dolnozemskí Slováci odprezentovali na Mariánskom námestí v Žiline srbskú kultúru, folklór aj gastronómiu. Podujatie bolo výsledkom spolupráce obce Belá a Starej Pazovy. Na jeho organizácii sa podieľali aj mesto Žilina a Žilinský samosprávny kraj. Chceli sme aspoň trošku priblížiť našim krajanom, odkiaľ pochádzame my, nášmu materskému štátu, ako to vyzerá medzi Slovákmi v Starej Pazove, vo Vojvodine, v Srbsku. Za 250 rokov, ktoré žijeme tam, aj naďalej hovoríme po slovensky, chránime si svoj materský jazyk, vzdelávame sa, chránime si kultúru a tradíciu, ktorú nám naši predkovia doniesli z týchto priestorov. Žilinská prezentácia staropazovčanov sa začala s prievodom umelcov cez Národnú ulicu na námestie Andreja Hlinku a Marianske námestie a pokračovala bohatým kultúrnym programom. Účastujú kultúrno-umetničko družstvo Branko Radičevič. Účastníci sú členovia srbského kultúrno-umeleckého spolku Branko Radičevič zo Starej Pazovy, členovia slovenského kultúrno-umeleckého spolku Hrdinu Janka Čmelíka, tiež zo Starej Pazovy, Združenia žien Ruzmarín z Golubiniec, ktoré je mestečko v okrese Stará Pazova, z Nových Bánoviec, a Združenie žien, ktoré pracuje pri Slovenskom kultúrno-umeleckom spolku Hrdinu Janka Čmelíka. Hovoríme o gastronómii, tak dnes chceme Žilinčanom predstaviť tradičné jedlá, ktoré sa slúžia v Starej Pazove, ako srbské, tak slovenské, a ako vyzerá tá srbská pleskavica, srbský guláš, slovenské nadlacky. A okrem toho víno z vinári Milánovič zo Surduku a pálenka, šlivovica, rakia. A stomaklia, tiež je to pálenka, občania si to môžu zdarma ochutnať tu na námestí. Si myslím, že tak ako keď my prídeme ku ním do Pazovy, tak prekvapením je každý jeden deň, tak sa snažíme aj my im tu urobiť veľmi príjemné prostredie a prekvapenie. Samozrejme po kultúrnom programe, ktorý bude obdobný ako tu, samozrejme v takej skrátenej verzii, tak máme nachystanú prehliadku Vrátnej doliny a celkovo toho nášho okolia Malej Fatry, v ktorom sa vlastne nachádzajú a bývajú, a mnoho z nich je tu vôbec prvýkrát. Slováci sú jednou z 23 menšín, ktoré v svornosti žijú s väčšinovým srbským národom. Vo Vojvodine žije 52 700 Slovákov. Slováci sú umiestnení v 29 prostrediach. Máme základné školy, ktoré sú funkčné, stredné školy, 2 gymnázia, tiež Slovenské vojvodinské divadlo, závod Ústav pre kultúru vojvodinských Slovákov. A ako republikový orgán, ktorý je zastupiteľský orgán pre menšinový národ, je Slovenská národná
národnostná rada, ktorá má na starosti 4 oblasti, ktorými sa zaoberá, cez ktoré si príslušníci menšinového národu svoje práva uskutočnia. Je to vzdelávanie, kultúra, informovanie a používanie jazyka a písma. Je to gestom veľkého priateľstva a aj takéto symbolickej podpory týchto vzájomných vzťahov a preto som veľmi rád, že ja narodený v Starej Pazove a druhú polovičku života strávenú vo vlasti predkov som mohol nadviazať tieto kontakty. Niekto búra mosty a ja sa snažím ich budovať. Podujatie bolo pozvánkou na oslavy 250. výročia príchodu Slovákov na Dolnú zem do Starej Pazovy. V Báčskom Petrovci sa začal 24. ročník festivalu Petrovské dni divadelné. Festival otvorilo vynikajúce predstavenie Tartif, v ktorom sa predstavili herci Srbského národného divadla z Nového Sadu a Národného divadla zo Somboru. Termín Tartif je od 17. storočia, keď z pera francúzskeho klasika Moliéra vznikol synonymum pre pokrytectvo, lož a náboženskú neúprimnosť v určitej spoločnosti. Dnešná doba však priniesla aj nejaké nové výzvy a viera a náboženstvo už nie sú to, čím nás Tartif drží v poslušnosti. On využíva demagógiu, čerpá z našich slabostí, poznačuje nás vinou, využíva naše nedostatky, aby nás vydieral, aby sme nekonali nič, ale aby sme zostali v rámcoch občianskej poslušnosti. To, čo my igramo danas Moliéra, samo pokazuje koliko je Moliér zapravo. To, že my aj dnes hráme Moliéra, iba poukazuje na skutočnosť, aký je v podstate Moliér veľký spisovateľ, tak rečeno spisovateľ na večné časy. Inak my v divadle sa vždy tešíme, keď hráme nejaké klasické dielo a nemáme často takú možnosť, takže keď sa pripraví jedno takéto predstavenie, potom je to sviatok, tak pre hercov počas prípravy, a potom, keď je výsledkom tej práce dobré predstavenie, potom je to aj sviatok pre obecenstvo. Na žalosť ili na sreću imamo važne podsjetnike. Žiaľ Bohu alebo na šťastie, Molière je stále aktuálny. A mnoho toho v tomto predstavení sa opiera o Moliérovú ideu, ale je to v podstate autorský projekt režiséra a text. V mnohom vznikol prostredníctvom improvizácií, ktoré sme robili my herci. Takže je to veľmi komplexné, ale zároveň je to jedna prekrásna fúzia. V podstate tak. Molière, ako aj všetci klasici, sú nám aj naďalej nevyhnutní. A to by asi malo niečo hovoriť o ich dôležitosti. Ale zasa, z druhej strany, hovorí to aj niečo o tom, že je ľudskému rodu vlastne imanentné, že v podstate nepokročil. Ten Tartif je každý deň s nami. V našich obývačkách, spálniach je s nami, keď obedujeme, je nevyhnutný a všetci my dobre vieme, kto je on, i keď jeho meno nevyslovujeme nahlas. Hovorí okrem iného o svojej predlohe režisér Igor Vuk Torbica. Za mene uvek čudi kako... Ja sa vždy divím, že sa nám ako spoločnosti akosi nikdy nedarí ísť vpred, alebo aspoň ten pokrok necítime v našom každodennom živote. A zároveň sme zaplavení rôznymi tartifmi, ktorí klamú a podvádzajú. Je jasné, akí sú to ľudia, ale mňa viac zaujíma, čo je to v nás, že vždy takým veciam uveríme a nasledujeme ich. Práve preto toto predstavenie aj vzniklo. Interakcia nie je nevyhnutne rozhovor, ale je jasné, že toto predstavenie je také, že iniciuje interakciu s obecenstvom. Nie je to predstavenie, v ktorom obecenstvo sedí pohodlne v tme a my herci niečo na javisku predvádzame, ale ide skutočne o zvláštny dialog s obecenstvom. A to je to, čo nám dnes v Srbsku chýba. Dialog. Ale nie klamlivý, lež pravý. Doba Tartifovi pridala nie natoľko jednoduchý a jedinečný prístup k téme, ale jednu novú horkú dimenziu a vážnosť následkov trpenia Tartifa v našich životoch. Zmiešaný novosadsko-somborský herecký súbor v dvojhodinovom predstavení to tak presvedčivo dočaril, že obecenstvo v sieni Slovenského vojvodinského divadla takmer ani nedýchalo pri sledovaní najlepšieho profesionálneho divadelného predstavenia v Srbsku v bežnom roku. Ma predivno, myslím...
Poprvé sme si veľmi sebaistí ako herci v to, čo robíme. Jasné sú nám herecké postavy a keď ste si istí v to, čo robíte, potom sa v podstate začína tá pravá hra medzi kolegami. A to aj obecenstvo pochopí a cíti. A potom je každé predstavenie pre nás sviatkom, lebo cítime tú energiu, ktorá nám prichádza od obecenstva a preto je to také zázračné. Zaista imamo lepu recepciju gde god da odemo. Važno mi je da skutočne máme peknú recepciu publika, kdekoľvek toto predstavenie hráme. A mne je dôležité to, že kdekoľvek v tejto krajine odídeme zahrať predstavenie, ľudia rozumejú, o čom hovoríme v tomto predstavení a to znamená, že ešte je nádej a že ešte stále vieme rozmýšľať. A to rozmýšľať o veciach, o ktorých by sme skutočne museli premýšľať. Pred samotným otvorením 24. ročníka Petrovských dní divadelných v predsieni divadla slávnostne otvorili zaujímavú výstavu fotografií pod názvom Divadelné svetlopisy autorky Ivany Kočiovej. Pod názvom výstavy znie Od portrétov po scénický pohyb alebo Divadelná fotografia vo Vojvodine po štvrtú dekádu 20. storočia. Prítomným milovníkom divadla sa prihovorila najprv riaditeľka Slovenského vojvodinského divadla Viera Krstovská a potom aj autorka výstavy, tiež riaditeľ Srbského národného divadla v Novom Sade Zoran Dieriť, ako aj kustod Divadelného múzea Vojvodiny Zoran Maximovič. Výstava bude záujemcom sprístupnená do polovice októbra. Petrovské dni divadelné pokračujú aj počas víkendových dní, ako aj v nadchádzajúci pondelok, kým v útorok slávnostne uzavrú svoje brány. K septembrovému obrazu dokonalosti patria nielen krásne žltočierne slnečnice vo váze alebo prútený košík plný hrozna, ale patria tu aj sýpky plné dozretej kukurice, kým sa z maličkého semienka vypestuje veľký kukuričný klas plný zlatožltých zrn, je okolo toho veľa roboty a poľnohospodári o tom vedia svoje. S jedným takým, ktorý má v týchto dňoch veľa práce s úrodou, sme sa porozprávali priamo pri práci. V priebehu minulého týždňa sa začalo so zberom kukurice v Staropazovskom Chotári. Ako prebehol uplynulý rok na poliach a koľko bolo práce, na to sme sa opýtali poľnohospodára Zdenka Jaša. Môžeme povedať, že rok prebiehol daždivo, ako sme videli toto leto. Očakávali sme, tá pšenica ako išla kilavo, veľmi zle vychádzala. Znamená, ona nedala taký rod, aký sme očakávali. Soja taktiež sme očakávali eno 3 tóny po jutre, keľko to bolo dažďu, ale to vypadlo na 2 tóny po jutre. Slnečnica isto tak, znamená, ona je okolo 2 tóny po jutre. Kukurica dáva ten maximum, keľko sa môže dostať, okolo 6 do 7 tónov po jutre. Poľnohospodári sa rozhodujú, či budú kukuricu mrviť priamo na poli a uložia ju v skladoch, alebo budú v tzv. Čardákoch skladovať celé kukuričné klasy. Väčšina poľnohospodárov sa prikláňa k prvej voľbe, ale pre niekoho je výhodnejší druhý postup. Nahávame takto v čardákach, ako sa povie, za to, že ich máme. Zrnie, na čím kukuricu, kto má mesta, priestor teraz, či v silose, či ambar, či ako god da je, znamená, na čím si zamerkovať tú úrodu, ako máme. Ja tak nemám, ja mám čardák tento, aký je, znamená, ja ju olámem, aj ona bude u mňa doma, nebo mať, keď vyveziete na silose, máte ten lager, odbytke, ak je sa, tak je sa, na pekný čas je, máme kedy robiť ju, aj v zrnie, aj takto ka na šuľkách. Znamená, FAO grupa 400, 500, to omrvíme, a túto ka FAO grupa 600, ju olameme do čardáku, ju položíme aj malek čaká lepšiu cenu. Trenutno je cena 14,5 dinárov za kilu. To je málo, ale aj jednak pojeme, že rodila kukurica 6 tónov, 6,5 tónov po jutre, znamená, nie je to tak ani zle, ale aby sme zisk mali, dokým zaplatíme, viete, čo všetko načím o tej arenže, pa orania, nafta, spremania, seme, hnoje, chemia, všetko to znamená jedno 17-18 dinárov za kilo, daje, to by bolo lepšie už.
aby sme voľa čo aj my zarobili. Úroda kukurice bola toho roku dobrá, vláha kukuričného klasu je okolo 13% a výnosy z jedného hektára sú približne 6 až 7 tón. A ako sa plánuje pestovateľská plocha využiť na budúci rok? Každý rok máme na mena pola-pola. Teraz čo, či dáme slnečnica, soja, cukrová repa a kukurica tých okolo 50 jutrov kukurici každý rok. Takže stále sa to mienia, aby bol lepší rod. Kukurica bola v tejto sezóne hlavnou plodinou na území obce Stará Pazova, bola vysiata na 14 500 hektároch v poliach poľnohospodárskych podnikov, družstiev aj poľnohospodárov jednotlivcov. V rámci Hradu Prepevného vás zavedeme do Slankamenských vinohradov, kde je veľa Slovákov, je tam aj krásna príroda, teraz aj bohatá úroda hrozna a samozrejme majú tam aj evanjelický kostol, v ktorom sa pravidelne schádzajú. O živote v ich cirkevnom spolku bola priamo u nich na mieste zisťovať kolegyňa Zdenka. Na svahoch Frúžskej hory nachádza sa malebná dedinka Slankamenské vinohrady, v ktorej žijú Slováci. Je tu aj slovenský evanjelický kostol, ktorý bol vybudovaný v roku 1955 a v ktorom v každú nedeľu prebiehajú služby Božie. Práve na túto tému, čiže o cirkevnom živote v Slankamenských vinohradoch, porozprávame sa s Annou Dingovou, učiteľkou vo výslužbe, ktorá koná aj úlohu prečitateľky. Povedzte mi najprv vlastne, koľko obyvateľov Slankamenskej vinohrady majú a ako prebieha náboženský cirkevný život v tejto dedine? V tejto malej dedinke na úpečí Frúžskej hory žijú asi okolo 280 obyvateľov. Prevažne sú Slováci, vlastne pred možno takými 20 rokmi bola skoro 98% počet Slovákov. Teraz sú aj títo úbehlíci, uprchlíci, čo prišli medzi nás tu, žijú. Takže malý je počet obyvateľov, ale žije sa normálne toto. Slováci normálne, vlastne v tejto dedinke je len jeden kostol, evanjelický, pravda, náš, a do ňoho normálne chodia Slováci. No ale zvyknú prísť aj napríklad títo, ktorí prídu do svojich chát. Aj z Belehradu nám jedna prichádza riadne, keď je tu aj. Takže náboženský život by som povedala, že prebieha riadne v tejto dedinke. Vlastne v tomto bohoslužby máme, alebo služby Božie máme riadne. Nedeľov, ako aj na výročité sviatky. A tento. Je pravda, ako aj inde, že vždy je menej obyvateľov, najmä v dedinách. Takže troška nám opadol počet, vlastne menej nás je. Ale tak, riadnejšie chodia 15 na služby Božie. Aká je to veková skupina tých, ktorí chodia na služby Božie? To sú vlastne dosť, by som povedala, starší, aj stredná taká generácia. Tento mládežníčka je obyčajne jedna tu medzi nami, toto, ale veľmi, vlastne viacej starší no, chodia. Mladší nemajú záujem, čiže nemajú títo, čo sú mládež. Veľmi malý záujem má o chodenie na služby. Povedali ste mi, že prebiehajú služby v každú nedeľu, tiež aj počas sviatkov. Tento kostol je vlastne, cirkev Slankamenských vinohradov je časťou cirkevného zboru v Starej Pazove. A ako sú organizované tie služby? My sme filiálny cirkevný zbor, pravda, patríme, matko cirkevná mne Stará Pazova. Ja konám prečitateľskú úlohu, ale každý mesiac, prvú nedeľu po obede, prichádza, čiže nešporné služby Božie održiava náš pán farár Igor Feldy. Normálne on chodí aj po potreby, napríklad keď sú pohreby, krsty alebo aj sobáše, ktorých je zriedka, ale predsa.
Mali ste možno v tomto roku nejaký sobáš, alebo kedy naposledy? Sobáš nie, ale krst sme mali jeden, áno, tohto roku, takže v Lani sme vlastne jeden krst mali, áno. Sobáš sme už dávno nemali, naozaj, že mladí odchádzajú, alebo aj vlastne neprichádzajú sem žiť mladší, takže je to tak smutné troška. Či sú deti a či sa aj v Slankamenských vinohradoch potom organizujú prípravy na konfirmáciu, ktorá tiež prebieha tu na tak? Áno. Konfirmáciu nemáme riadne každý rok, ale jednoducho tak, ako čakáme generácie, vlastne dve, tri generácie spojíme, aby bol väčší počet žiakov. A to kvôli tomu, že potom aj tá príprava prebieha troška inak, ako keď by len jedno alebo dve deti sa chystali ku konfirmácii. Takže vravím, máme tak každé dva alebo každé tri roky, závisí vlastne od počtu detí. Obyčajne je koncom školského roku tá konfirmácia a myslím si, že na rok napríklad bude taký väčší počet žiakov. Tohto roku sme nemali konfirmáciu. My sa teda nachádzame tu na pred kostolom. Možno keby ste mi len trošku porozprávali o tom, že kedy je kostol vystavaný, možno historka tohto kostola. Áno. Možno by som aj to spomenúť, že cirkevno-náboženský život začal ešte pôsobením tohoto prvého slovenského biskupa Adama Vereša, ktorý vlastne sem prichádzal, pôsobil Krčedíne, Bežky a tak ďalej a prichádzal aj sem do Slankamenských vinohradov a tak zoskupoval Slováčtu. A vlastne považujeme, že v 1909 roku vlastne cirkevno-náboženský život začal. Ľudia sa tedy vlastne, cirkevníci, sa schádzali v súkromných domácnostiach, ale potom, keď prišli pozdejšie kňazi, Vladimír Vereš, vlastne pán farár, keď prišiel a Pazové robil, tak prichádzal aj do Slankamenských vinohradov a z jeho iniciatívy prišli na ideju, že treba vystaviť kostol. Takže prichytili to aj tu žijúci Slováci. A takže v 1953 roku rozhodli sa, že si vystavajú kostolík a v 1955 roku už bol aj vystavený a v septembri, 28. septembra, znamená toho 55. roku, bol aj vysvetený a daný do služby vlastne. Služby prebiehajú v Slankamenských vinohradoch pravidelne pred čitateľmi a v každú prvú nedeľu v mesiaci prichádza zborový farár Igor Feldy zo Starej Pazovy, lebo je zbor v tejto dedinke filiou pazovského zboru. On patrí do nášho cirkevného zboru, teda farár a dozorca sú aj farárom a dozorcom v Slankamenských vinohradoch. Ako už aj pani Dingová hovorila, sú tu služby Božie riadne, oni sami mávajú, ako to vždy bývalo, teda na čele s prečitateľkou. Niekedy tu bol levita javorník, to bola taká špeciálna funkcia. Pre nedostatok farárov boli zorganizovaní tzv. Levíti. A ešte okrem toho, že chodím minimálne raz v mesiaci, ja som tu tak povediac, niekedy aj každý týždeň, alebo aspoň každý druhý týždeň, keď mám dve, respektíve až 4 hodiny náboženstva pre deti, ktoré chodia do nižších ročníkov tu na Slankamenských vinohradoch, ale učím aj deti, ktoré chodia do Krčedínu, aj keď tie hodiny pre nich sú tiež tu na Slankamenských vinohradoch. Takže s radosťou chodievam dosť často do Slankamenských vinohradov. Je tu pekné prostredie, pekná príroda. Tie deti sú chtivé, sú milé, sú počúvne a proste je jedna radosť s nimi pracovať.
Veríme, že vás aspoň niektorá z tém a z príspevkov zaujali. My sa tešíme, že ste nás sledovali až do tohto momentu, do konca. Želáme vám ešte krásny deň a užívajte si ho naplno. Vlastne už sa blíži jeseň, lebo podľa kalendára jeseň oficiálne začína práve 23. septembra, a to dňom jesenej rovnodennosti, kedy deň a noc sú rovnako dlhé. Milí diváci, lúčime sa len nakrátko, už o týždeň v nedeľu sa prihlásime s ďalšou premiérou. Ďakujeme za váš čas a pozornosť. Majte sa pekne.